týchto dňoch sme fandili Slovensku na majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji. Mnohí z vás držali možno aj takéto šály a mali dresy Slovenskej republiky a vlastne fandili Slovensku, aby postúpilo čo najvyššie. Stále je ten priestor fandiť Slovensku a Slovákom, aby boli dobrí v športe, rovnako vo svetle kultúry, ale rovnako aj v politickej oblasti, aby sme hodnoty, ktoré nás symbolizujú, mohli vnášať do Európy. Nie vždy to tak bolo možné. Počas období totalitných režimov bolo predsa len zakázané prekročiť hranice, ísť do sveta, do Európy. Stále je možnosť prekračovať hranice aj svojich vlastných možností a rovnako aj prekračovať hranice nášho územia a ísť ďalej, ponúknuť tieto hodnoty. Európska únia prakticky to umožňuje a nedá mi nespomenúť osobnosti, ktoré vnímali Európu v tých prírodných podmienkach, ako napríklad neskôr kňaz, rovnako aj sociálny pracovník Anton Serholec, ktorý v ankete o najväčšieho Slováka sa umiestnil na 3. mieste. A práve Anton Serholec hovoril v 89. roku, že vlastne už môžem zomrieť, lebo som sa došiel dňa, kedy vlastne som slobodným človekom. Kedy už nie som muklom, človekom určeným k likvidácii alebo človekom odsúdeným do konca režimu, ale režim padol a môžem sa slobodne vyjadrovať, žiť v slobodnom svete. A rovnako Anton Serholec na pri svojom poslednom príhovore 17. novembra a potom neskôr v januári odišiel na večnosť, tak vlastne spomenul, že Európa to nie sme len tu my Slovensko, Európa to nie je len Európska únia, ale Európa je Európou až po Ural. A mali by sme sa snažiť o tú slobodu nielen v tomto našom priestore, aj v širšom. A to je možno aj také pozvanie aj nás, ktorí sme zažili aj to obdobie bezprávia a neslobody.